Čaute, sme na Špišskom hrade, sme pri mučiarni. No nic, Brodne tam, ale on si to natáča, kámo. Nemám. Čo chceš? Nemám signál, čo? Nemáš signál. Ale natočí to. Počkajte, s tým vidím, dobre? Tam nie je to. Ciroky, tam vidno, jak tam naťahovali tie ruky a nohy. Ciroky. Nechoďte na skaly! A tá klietka. Tam je klietka. Normálne tu je klietka. Asi drevená alebo železná. Vyzerá, že je drevená a natretá, že čiernou. Ale tak si chcem ten prášok na voz. Môže ísť aj Ongo s nami, môže byť s nami? Počkaj. Za chvíľu sa vidíme. Dobre, čaute, ideme dnu. Ešte nie, ale za chvíľu, hej. Nie, Sofie ide preč. Takto? Tu sa Ja ideme sem, tak to je dobre. Sme tu. Teraz neviem čo. Naľavo, aby vedeli prechádzať. Dobre, potom sa uvidíme dnuka. Dobre, nie sme dnuka, ale idem vám ukázať Bifroša. Čau! Chceš byť na YouTube? Nie, dobre, chceš byť na YouTube, ja ty si už. Čaute, tu je Juraj, the editor. 2.0 a tu je Noelino. Hello. Je Norbit. Ja ho tak volám. Norbit. Hi. Orbit. No tak Orbit, ja neviem už. Bo ja mám, vieš, Ale idem zase inde. Čaute. Počkajte. Dobre, tu sa naťahovali. Kamo tu ich mučili. Aha, aj tu. Výborné, tu máte rôzne formy toho mučenia. No, tak pozrite, jedna forma, tam máte kata, potom túto čo robíš? To sú nástroje rôzne. Výborne. Tam máte rôzne nástroje, vidíte? Dobre, toto Tu chytili za ruky. Áno, super. A ešte čo robíš? Napríklad pôjď sa na túto stoličku. Počkajte. Museli sedieť. Nie, ja viem. Nie, to nie je to dobré. A ešte, aha, čo tu je? A túto, čo myslíte, čo im spravili túto? Toto. Viazať ruky za chrbátom, vyťahnuť ich do výšky, aby to bolo dokonale, pridať pár kameňov na nohy. Dobre, odtrhli im ruky. Áno, takto. Zaviazali za ruky a mali... Tu si môžete prečítať, ešte, kde máme, počkajte, máme tu nejaké také? Aha, toto, no počúvajte. A pevne priviazať a poriadne zatočiť kolesom. Kĺby aj svaly potrhané, odsúdiť, Dobre, to nemá potom ľahké. sa uvidíme. A Kam toto tu je koleso nám katová dobre sekera. viete, čo bola, čo slúžilo to koleso? No prečítajte, ja sa to nedostane. koleso na lámanie kosti. No počúvaj. Opúpená kombinácia priviazať a vyšovať polámať jednotky. Pekné divadlo. Kosti tu nie sú, ale tu ich dali tak, že týmito ich tak akože doby. Dobre, už sme vonku. Práve tu. Ideme za Sofie. Ideme tam. Jeden pri Majovi. Čaute. Čo? Sadli sme tu na zem, pretože horúco je a tráva nás akoby ochladí. Našiel som tu cigaretu na zemi. Nejdem ju dvíhať. Vicky ponúka čipsami. Dobre. Povedzte mi, napíšte do komentárov, že čo ukázalo, lebo ja naozaj neviem. Spýtam sa aj, počkajte. Dobre, zistil som to.
Nevšímajte si. Ale je tu aj Tami. Ja poznám lepšie pesničky než. A pôjdeme potom aj do nákupného centra, čiže čaute. Práve som ležal na zemi a Tami chce nakupovať. Ja tiež už, lebo mne sa tu nechce byť. Sme tu pri mučiarni. Ale to som vám už vravel. Je to strašné. To tam tak mučí, klad. V tom klade je zapichnutá tá katolská sekera. A zase tam zavesili, takže ruky dali dozadu, zavesili ich za tie ruky a zaťažili im ešte nohy. Strašné niečo. Není. Na druhej strane Mekka je. Je tam niečo také, ako Burger King, McDonald's? Tam sú iba one, ako azijské chujoviny. Cíko. To je najhoršie. No tak dúfam, že tam bude sušiť. Čaute.